Otázkou je, ako vy a vaši obchodníci komunikujete, predávate a vyjednávate. Akým spôsobom robíte marketing, či to takisto inovujete. Takže preto otázkou je, ako ten marketing a sales spojiť. A dnes vám poviem, že čoraz väčšia časť predajného procesu sa presúva do marketingu. V minulosti v showroome potrebovali obchodníci 3,2 návštevy na jedno predajné auto. Dnes je to 1,2 návštevy, lebo zákazníci sa čoraz viac rozhodujú online, pozrú si recenzie, pozrú si videá, pozrú si nejaké informácie, urobia si konfiguráciu a vlastne ten predaj zaujíma čoraz menšiu časť. Takže preto ten marketing je čoraz dôležitejší a vy potrebujete byť top of mind. Keď vám poviem, predstavte si nejakého golfistu, aké meno vám napadne? Tiger Woods. Keď vám poviem bicyklistu, OK, nejaký naozaj dobrý bicyklista, kto to je? Sagan, komu napadol Sagan? Väčšina z vás. Vám nestačí, že ste jeden z mnohých a myslíte si, že ste najlepší. Zákazník má vás považovať za top of mind. To znamená, keď sa povie váš segment, máte to byť vy.